Your legend, assassin, is spreading. Zdravičko, dámy a páni, vítajte u 5. časti na Assassin's Creed Origins. Pôjdeme dokončiť do CV všetky vedľajšie úlohy. Tým, že tu máme teraz rýchle cestovanie, tak si myslím, že môžeme ísť naspäť all the way back to the CV-a, pretože tu sú ešte ďalšie 3 vedľajšáky, ktoré nemáme absolútne preskúmané. Čo znamená, že... Počkaj, mne sa otvorili ešte tu nejaké mestečka, nie? Do ktorých môžem reálne ísť. Či ešte ne? To je jedno. Jo, do schopnosti som si chcel dať. Toto. Automatický korič za zavraždenie, keď niekoho jebnem. Reťazová vražda, okej. Okay. Fajno. Mister Válečník. Zvýši ranilo všech tvých kontaktných útoků o ďalší plus 1%. Tuto schopnosť si môžeš požiť nekoľkokrát. Aha, OK. Dobre, máme 0 dovednostných bodov. Po vybavení mi tu niečo svieti. Jo, 8 streleckých vecí nových. That's it. Inventár. To je čo? Dopis od Tahiri. Dúfam, že tých dopisov nebude veľa. Bajeku nedokážu vyjadriť žál, se kterým ti píšu. Sinaj se zbožil proti Rímanom. V tom masakru se ocitli i dva skrytí a prišli o život. Skrytí? Čo sú skrytí? To je to zas. Veškerá zodpovednosť padá na mou hlavu. To ja sem je cvičila. Dela mi potíže udržať skryté pohromade a spojila sem se s vúcem povstalcu Gamilátem. Potrebuji tvou moudrou radu, drahý príteli. Domluvila sem ti prevoz přes Rudé moře. Prosím, prijeď. Tahira. Okej. Okay. S radosťou, baby. Počkaj, ešte som chcel jednu vec. Keď som ešte tu. Tak tu v tom chráme je... Tuto. Nájdi poblíž ukrytý. To by ma zaujímalo, čo to je. Prečo mi to proste auta teraz budú jazdiť? Au! Chudá. Teď som musel posrať, keď som pred ňou dopadol. Opa. Ups. Vydrž. Vážne. Je proste Andrášovna prišla k niekomu. Oh my fucking god. Sorry. Nájde poblíž ukrytý, kde to je? Tu. Ok, poďme na to. Môžem to nájsť. Aj vám. To je ono? No, skôr tu. To je on, čo? No, okej. Okay. Sorry. Akože, ono radšej by som bol, kebyže všetky tie questy, všetky tieto vedľajšaky, čo tu sú, nie sú takto roztrúsené jak debil, niekde bokom, ale má ich on u seba. To by som bol akože najradšej, ale tak očividne. Nemôžeš mať všetko. Okej, okay, najbližší
Fast travel je sem. Takže ideme na to. Pojďme na to. Mi by ešte zaujímalo, čo tá lebka. Či teraz keď som mal level vyššie, tak už ma to pustí, alebo jak. Ale to uvidíme po tých troch questoch. Skúsim dneska spraviť všetky tri. Uvidím na jak dlho. Prečo teraz akože všetci tu musia všade sa jebať? No nič, poďme na koňosa. Serus, mohol by sa aj utekať, ale tentokrát. Pozri, to ide poklusom proste, chápeš? Poďme prečo? Prečo ide poklusom? Prečo to proste nemôže rozbehnúť? Koňo hlav jeden. Buchni ho. Jebni mu to v reťazov, čo to má okolo. Ježiš. Ale vie skákať koňa jeden. To čo je? Čo to je za zviera? Čo je kurva toto za zviera? To je pes, aha. Krista, to vyzerá hrozne. Rabia! Bajek! Nurse Senu back to health. I never expected to see her again. She is a tough old bird. Like you, eh? Vayak. Epsifa tells me you are healing the villagers as best you can. It would give me much pleasure to help you. That is kind of you. May your car be blessed. I can always use help. The soldiers are brutes. Almost every villager has cuts, bruises, broken bones. To help them, I put together a makeshift perang in the old ruined temple. Friends bring me medicine from Yamu, but now the soldiers stop everyone entering the village and steal their goods. So, we tried to bring medicine on a boat instead. And the soldiers stopped that also? They sank the last shipment. The medicine jars are scattered across the bottom of the lake. I will get them for you. Thank you, Bayek. Bring it to the old temple. I must go there now. OK. Nový úkol. Liečiteľka. Na level 3, aha. Jesus. Ja nejdem do vody. Fujha. Mám piči. Čo je toto tu? Nevážne, čo to je? Budú nejaké ruiny. Počkaj, tu je niečo. Prvý. Tu bude niekto druhý. Bože moc, tu je tretí. Ešte niečo? Ne, to je šiel. OK. Čo je toto zač? Vyber poklad. To sú tri poklady, hej. Pomocí C sa ponoríš, aha. Aha. No jasné. OK, tak vydržím tak 70 minút pod tou vodou. Ako to si nejsem úplne istý, z čoho má tento chlapec plúca, ale akože chcem to dvakrát. Jebe ti. Môžem? Čau. Môžem len tak sadnúť na loď, hej. No pome. Hej, dobre. Ja si skočím zase dole. Čo?
keď povieš. Dobre, poďme do tohto chrámu ešte. Povyberám to všetko. OK. Môžem ísť hore? Ja môžem. Keby som veľmi chcel. OK, tu je prvý poklad. Sa to celkom aj oplatí vyberať. Pretože sú tam celkom dobré materiály. Pozri sa ten luk. Čo ti jebe. Práve som dostal proste popiči luk. Dobre, poďme do prdele. Mi začína dochádzať kyslík. Čo není úplne pekné. Čiže to 400 metrov, ten dom. Tak to ti zajebalo. Ono je to hneď tu. Dobré. Hneď pri fast travely. To som rád. A ešte máme aj otázniček jeden správený hotový. Takže fajn. No čo je? Dlho trvajú tie loadingy, akože je to také no. Čo ja viem. OK. Mám to na harddisku samozrejme tú hru, pretože SSDčka moc teraz nemajú point. Až na GTAčko a Rust. Why aren't the patients in the temple ruins? The soldiers threw us out. Even though I paid the Nomarch to allow me to use the temple, every few weeks soldiers come to take our medicine and food stocks. Always the same soldiers. They call it a tribute. A tax for the Pharaoh's royal army. We barely have what's needed to take care of the poor souls that need our help. Vultures. Don't worry, Rabia. I will make certain they don't bother you anymore. Be careful, Bayek. Aha. Opatrnosť je moje stredné meno. Ešte vydrž. Mám nejakú novú zbraň? Ne. Ale mám nový luk. Stejný za 4 za sekundu, 150 za sekundu. Asi čím viac, tak tým lepšie to bude, si myslím. Ale nový štít nejaký? 224. Odolnosť zvučí útokom z dálky, odolnosť zvučí oheň. Asi si nechám zatiaľ ešte tento. Ježiš, level 2. Čo mojko? Nazdar chlapci. Kažem ťa dať backstep? Škoda. Nazdar. Ok, ešte dobré, že ten poison mne nič nerobí. To by bol celkom problém. Zabij vojaky, ktorý plení dom života. S radosťou, baby. Čo som niekoho počul? A to nechceš, aby som ja niekoho počul? No pomé. Jebni ho dole. Ešte nič, ja len tak som prišiel na návštevu vás pozrieť, chlapci. Je to zábavné ten kombat. Je to dobre spravené. Na jednu stranu jasné, s Assassin's Creed tými predošlými to už skoro nemá nič spoločné.
ale... Jako na druhou stranu... Na druhou stranu si myslím, že je dobré, že inovujú tie veci. Pretože keby to bol... Toto je tuším... 10. Assassin's Creed AAA hra. Ale proste 10. veľká Assassin's Creed hra. A... Si predstav, že by to bolo furt o tom istom. Ja si myslím, že Origins a Odyssey vykročili dobrým smerom. Aj tých skalných fanúšikov by to prestalo baviť. Keby to bolo všetko o tom istom. The temple is yours now. Those soldiers won't bother you again. All my patients, thank you. Ah, I almost forgot to give you your medicine from the sunken boat. You know the excitement, I forgot about them myself. The oasis of Siwa is lucky to have you, Rabia. Promise me you will not become consumed with your vengeance, Bayek. I think of nothing else. By the grace of Amun, one day I will be free of it. Jo, jedného dňa. Bayeku slip, počkaj, tu je ďalší? Nie, to je ten... Aha. Ok, tak poďme na Bayeku slip. Prečo je to polky laku? OK, som späť, musel som ísť tak trošku uľaviť mojemu nosu. Ja vám to asi strihnem. OK, keď ten koň šprintuje, tak je to bomba, tých 600 metrov to je nič. Som to bol tak za minútu. Môj syn, chcete stáry. Stone circle show the god's places in the sky. Your grandfather once told me they also show our place in the world. I'm going to find every stone circle, the Sphinx and the pyramids too. And I'll find my place. Aspoň tam tie hviezdy dať mohli. Nájdi sú hviezdy. Has forgotten who she is. Many chose wealth over honor. In the end, they got neither. Lost justice as well. Oh, Scott. But we are Magi. We will bring justice and honor back to Egypt. Yes, my son. We have not forgotten who we are. We will endure no matter our origin. Kurva, to mám jak nájsť. To mi nechce. Amun, the king of gods. Divided in two forms, as the great goddess of invisibility, Amunet, and master of the wind. He upholds justice, lord of the shadows and the silence. Toto bude ono. Amun. To bola debilná misia. Ono to ešte neskončilo, aha. Či? Maybe? Nice. Dobre. Tak. Ešte tu máme čo? Ešte tu ten poklad... Mňa teraz napadá, že on sa dá nájsť aj iným spôsobom. A na to môžem využiť práve senu. Ja si nikdy nezapomenem, jak sa volá proste. Dobre, treba vymysleť tej sove nejaké, teda sove, orlovi nejaké meno.
Bude to Jano. OK. OK, môžem nejak? Prosím. Sa nedá takto nájsť. No shit. Tak to bude problém. Čo vy tu robí? Presne, dajte im. Prečo ja? Ja len utekám. Ja tu nie som ani vlastne hoši. Furt som ja ten zlý. Nesledovaný úkol poblíž. Nemôžem naozaj proste tú senu využiť? Na to, aby našla ten poklad? Ale tam to není ono. To je tá oblasť, akože to mi ukazuje, že to je tá oblasť, lenže... Tiež... Alebo je to ono? Ne, určite ne. Neviem proste, kde je ten poklad. Ja ho ešte možno mimo epizód budem hľadať, ale... Fakt mrdám. Teraz... Dobre, poďme na... Úkryt. Keď odtiaľ toto bude najrýchlejšie. No poďme na to. No ale no tak, som čakal, že to pôjde dole. Ako taký výťah, no a som piči. No, dobre. Mne to bolo jasné, že nie. Som to hneď vedel, že som úplne v pohode. Žiadna smrť sa nekoná. Dobre, koňo. Poď sem. Takže treba vymyslieť orlovi meno. Pretože neviem jak ho mám volať. Sena si nezapamätám, to je proste debilné meno. Žiadna Sena to nebude. To je trápne. Potrebujeme niečo také drsné, také... Chápeš? Zabíjacké. Kenziro, kde je se... chce... Dobre. Seru, Skido. Fenuku. It's dangerous here. Get on home. Baye, you're back? Where is Chancellor? He wanted to see the skulls in the hyena den. Ten je svetený jak... But the hyenas came back. I ran this way. Chancellor ran over by the tomb. You are lucky the hyenas didn't chase you. Go back to the village. I will find your brother. What? Do I have to tell my parents? Chancellor got you into this. He will have to talk to them. Now go ahead. Mám ísť sem. OK, čo tu je? Koľko toho? Nájde prastarou tabulku. S radosťou, baby. Dobre. Asi bude rozumnejšie si teď pochodem do ruky.
Fúha. To ti jebe nie s tými švábami. Okej. Okay. Kudy dále? Je to asi nie. Mám problém. Kde to? Nasleduj šváby. Je tu ešte niečo. Chancellor, stay there. I'm coming to get you. Bayek, is that you? You've come back. Ako kamo, môžeš tady to preliesť týmto oknom. Úplne v pohode to dáš. Malý panchard. Proskúmej hrobku a dostanem sa k Hezirovi. Hezir je trošku debil. Jak na to pozerám. Aha, to musím asi ťahať. Alebo nie? Ne, už to vidím. Garit. Čo toto? Hej, môžem tlačiť? Bordelne. Čakaj, ja ideš tým sem. Okej, okay, trošku God of War style, hej. Mi lajky. Lehký luk. Nechce, nikto nechce. Nejaký poriadny zabijacký luk. Chancellor, are you all right? I can't believe you are back. Nee, ja ťa chcem lútiť. I'm hiding from hyenas. Fenuku told me about that. It is not enough to get yourself in trouble. Now you put your little brother in danger? But it's with Hemu gone. All right, I understand. Let's get you out of here. Hey, look at that! What is it? I'd like to know myself. It must be very old. Some island to even consent. Close. Dobre, no, which way did you get in? Ukáž. Čo to je? Ancient writing. From the old kingdom. That one. But that's where the hyena is. Kto hoď do Google? Dobre loži. No daj. It's my fault about him. They asked where you were, and I didn't think it would hurt him quickly if I told them. Chancellor, don't feel bad. You have no way of knowing what they would do. Ale nazdar! Chancellor, hide! They're still here! Čakaj. Skôr vy si nebobže? Ale vy kurvy. Počúvaj. Choď do piče, ty úskočná mrtka. Ja tu nezomrem na tri hyeny. Debili. Start by looking out for your brother, not taking him to dangerous places. I promise. Now get back home. No neviem, ten jeho brat vyzeral byť vyspelejší, jak tento debil.
Tak okej, okay, keď povíš. Dobre, actually teraz... Asi tie otázniky zase nechám na stream. To budeme niekedy na streame robiť. Pretože ono to nie je žiadna misia, žiadne proste... Chápeš? Veci. Je toto. Jak ďaleko? Aha. Veď to je to... Čo? Najdi kňazi v Adnomovie chrámu a zachráň je. Ježiš. Prečo? Prečo ja? Dobre, a tento quest, kým pádom keď spravím, tak máme úplne všetko zo Sivy. Zabralo to len 5 epizód. Takže 5 krát... Koľko je to miest? 15? 5 krát 15, 75 epizód, to je pohoda. To dáme. A to ich bude ale viac jak 15, si myslím. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 22, 24, okej. Okay. Je tak 30. Počkaj, 30 krát 5, to je 150, no. A to si ešte zober, že pozri aká je Siva malinka. Pozri, aká je Siva krpatá, ale... A keď? No, zase tak malá není. A potom je to takéto tela. Alebo toto. Toto. Okej. Okay. Mojich nájsť tých debilov. Prvý. Druhý. Tretí. A štvrtý. Dobre. Kedy som oslobodil už nejakého kniežiho? Prečo mám 1/5? Tf. Au. Okej, asi nie som úplne istý, či tie zvuky boli správne tam. Pretože ho utekali ako po nejakej drevenej dlažbe. Okej. Tak poj. Tu je ešte niečo. Someone there. Damn you all. What's that? Ahoy. Are you all right? Bruised and beaten, but I can move. Wait a minute. Time is up. Ja, to je tento luk zase. Faster, bliať. Najeb na to, bože môj. Musíte byť také retardy. No ne, to ti sníva. Ok, ešte jeden tu je niekde. Without being seen, aha. Hej, to väčšinou im ide. Ale tak vieš, ak majú tu majstra na to. No, tomu ver. Time to die. One.
Je tento. Nedostávaš otravu? Je to len silným útokom? Dostáva otravu. A je tam nejaké percento na to, že to dostane, alebo... I don't know. Fajek? Is that you? Get me out of here! Choď do prdele. OK. Ako fakt neviem, kde je ten poklad, ale tak hej. Cena mi to očividne nepomôže. Mama v piči. A ne, nemá, počkaj. Tuto niekde? Tu je. Got it. Cena? Can you fucking označiť mi to ešte raz? Počkaj, kde je to označené? To bude v tomto baraku, alebo tu dole? To bude... Aha, hore v baraku, okej. Okay. Jediné, čo stačilo, tak treba namieriť s tou senou, no. Jo, videl som ho, by the way. Ale jebem na ňoho. Okej. Okay. Hey, wait! Hello! No nazdar. Teba som hľadal, ty si mi robil problém, kámoš. Dobra. Takže včul. Počkaj, to musím... Aha, najdi kamenné kruhy v Egypte. Bože, a kde to je? Jak v Egypte, Egypt je celkom veľký. Jedna z 12 nalezená, no mňa viebe. Okej. Toto je už ale... mimo Sivy, nie? Či? Jo, to už je tu. OK, takže dámy a páni, díky za sledovanie tejto epizódy. Dúfam, že sa mi videjko páčilo, budem veľmi rád za like. Je tá mapa je celkom veľká, že? Keď na to kúkam teraz. Koľko by trvalo ísť akože? Ne, že trvalo, ale... Napríklad, sem. 11 000 metrov. A sem. 16 000. Celkom gigantická mapa, akože nebudem ťa klamať. Ja si myslím, že keby som sa jebol sem, tak to je ešte viac, ak sa 16 tisíc, 17. Ty kokot, to je proste... obrovská vzdialenosť. OK, každopádne, jak som povedal, budem dokončiť ešte epizódku. Dúfam, že sa videjko páčilo, budem veľmi rád za like. Ak nie, tak si podržíš hľadu a choďte plakať do kúta. Ja sa vám ľúčim, nesrete Batmana, hrávajte Pac-mana, pri ďalšom videu sa vidíme, dovtedy sa majte krásne, no a... Ciao, ciao.